vrešte. Áno, on vrešte. Ale mám nervy, lebo toto už je ono, že pred mesiacom vyhodila ju mama a teraz na mňa zavolala policajto. Áno, však aspoň bude znať, že mám pravdu. Tak aspoň ľuďom som ukázala pravdu, že ja som bola na telefóne a Mima zavolala policiu, ona na každého volá policiu. Ona na mne zavolala policiu, že ju týram a teraz mám ja na súd dôkaz, aj Šígalduna môžem na súd zavolať. A ju tak ponorím, že bude kúkať. Za to, že ju zobrala, že jej dal žradlo na mesiac, že živila pri nemu, že kúpala, užívala sebe život, mala všetko pri nemu, kúkaj, co s ním zrobila. Presne toto, co so mnou. Zavolala policajtov na neho. A ste videli, v priamom prenose ste mali dôkaz, tu som vám ukázala cez okno, jak policajti z ňu idú s vecami. To tak, za dobrotu máš dobrotu. Ja ti hovorím, že aj to ten človek, čo teraz pomôže mu mesiac po mesiaci, to skončí, jak vidno. Áno, aj teraz to ten, co bol po ňu, a ja znam asi presne, kde ide, do tej chaty ona ide. Toto mu jej dala zadarmo chatu, zeška pri zvolenie. Ľudia, lajkujte stream. Pri zvolenie dostala chatu od ajakej, varela, že jej ju daruje. Že to bude jej majetok. A Mira, že 2 raz nedá prehvárať, keď môže mať život na chatce v Lieše Dagzi. Ja ti hovorím, že to mne sa taký zdá, že to bol Danielov oco. Ešte ho v živote nevidela, jak môže znať, že to je jeho oco. Mamka žilinská značka. A Žilina patrí pod Nitru? Dobre, nechaj tak. Akože Slavka aj to si kúpila. To? Keď píše auto, tak má žilinskú značku. Keď si niekto kúpi tú auto, nepíše auto. Neriešim, konečne to zvukom. Miriam je toto. Hej, máš istotu? Daj nám dôkaz. Kde je Mira? Kiko, ideš hore? Ku nám? Uspokecať. To tebe počuješ hlasy. Taktiež môj názor je, Slavka, na to taký, že Miriam je u Kovalikovej a toto môže byť úplne taký jej sused, alebo kto. Však Kovaliková má len takých svojich rovesníkov, možno troška tak starších, hej, lebo však čo ona by mohla s takými mladými, vieš, koho by zhaňala. Možno to bol jej priateľ. Alebo možno ten z kriminálky priateľ prišiel na firemnom aute. To bolo policajné auto, vieš. Nie. Tam to policajti to bolo prišli Sláka, na aute to a bolo to on normálne mal taký... auto z kriminálky. On mal toto auto malé. Žilinské spredky to bolo z kriminálky auto, podľa mňa. To som bola ja. Hej? No prosím. No nehampi sa. No Bola prosím. tvojho. No ale on išiel, také by išiel do Michaľanta, by išiel kolo ihriska hore, nie? A on Ale išiel tu... Slávka, počúvaj, však už není na celý sprostý, nie? No tak ešte možno i mohli ísť do Kauflandu, alebo toto. Včera zazračím sa, to proste nie je, tak sme včera rozprávali. Ona tam bude. Hej, bo Kovalikáňa... Už dobre, okej, tvoj zobrala som. No lenže teraz, ak je pravda, že ona má na kriminálke priateľa, tak to akože je dosť veľká halus a problém pre ňu, pretože ona nemôže zneužívať svojho priateľa, ktorý pracuje počúvaj, ja myslím, že nie si hlupý na toľko, že by si nevedel, že si to len vymýšľa a chce byť zaujímavá, hej, pred tými, akože pred jej publikom. No tak keď to ty hovoríš, tak ja už neviem potom. No tak ona to tvrdila, ja sa z toho smejem len na to, jak ona tvrdila, že priateľ išiel majú akciu, to je jedine tak v Tesku pri pokladni na Primerosi, že by nevznikli takí ďalší ľudia, jak je ona, ale ako rozumieš, že proste jeden deň povie Bínu, že priateľ je na akcii, že majú veľkú akciu a na druhý deň povie, že keď bakalár si myslí, že nemá muža, priateľa, takže bude po mne skákať, takže je na omyle. Takže nech si pamätá, čo rozpráva deň predtým a týždeň predtým, lebo si sere do papule. To len toľko. No dobre, takže priateľa nemá, hej, iba na TikTok. Priateľa nemá, furt si frndu masti sama.
ale ja si to môžem dať zistiť aj cestou policie, že kto to bol, pretože máme špežetku. Hej, máme, ale ide aj o to, že ona keby ona mala priateľa na polícii, ktorý pracuje a zneužíva nezákonným spôsobom nejakú prácu a dokonca ju ovplyvňuje, tak ona pácha naozaj trestný čin. Takže Alena, ak nás počúvaš a reálne máš priateľa z polície, čo ja som nikdy neveril, no ale však čert nikdy nespí, tak len sama sebe robíš problémy. A ako nazýva vlastne policajtov na policajnej stanici, kde chodí udávať ľudí, tak ako ich nazýva, že moji chlapci, naši chlapci, moji chlapci, jak si zdieľa príspevky na Facebooku, že super výkon, ako keby ona zamestnávala tých policajtov. No. A normálne, však to je... Hej, to je tak... Tak ona je schýza, proste to je schýza. Schýza, áno, schýza, presne tak. Ale ľudia, vy ste si včera nevšimli, jak čierna vda prišla Ružova na okno ku nej. Ale. Ja sa budem tak vyjadrovať, lebo musím takto sa vyjadrovať. Ružova prišla ku nej na okno a povedala, že som taká načupaná, to jak sa môže toto vyjadrovať a nechcem tu nadávať, bo mám návštevu. A Čarna aj vraví, veď my vieme, koho máte návštevu, veď my vieme, Alenka. A začala sa tak šmiať. Tak sme hneďka znali, že Míra tam u nej, ne? Tak. Ona má návštevu. Prepáčte, ešte toto by ma zaujímalo, že či už vlastne jej prišiel ten papierik, alebo že či už bola čo fúkala vtedy ako u policajtov. Najprv hodila trumpetku pod krík, potom už nemala trumpetku, čo dolu s chudami behala, čo zbúdala. No proste sú také veci, že sami, tak jak aj s tým súdom, ktorý je vlastne v januári, neviem, 32. januára by mal byť, ja som volal na okresný, na krajský súd. Všetci ľudia ste mali možnosť počuť. A nikde nie sú zapísaní. Žiaden súd, není žiadne pojednávanie. V minulosti som mal pojednávania, ale momentálne nemám žiadne pojednávanie. Ona je kto? Že ona vyberá datum, kedy bude pojednávanie, mne to oznámia kedy? Deň pred, alebo jak? Či mne len zavolajú, že príďte, dostavte sa a ja pobežím rýchlo na okresný súd? Taká blbosť, ne? No, je ešte dosť možné, že máme na prijednanie prestupku, kde tiež som vám, myslím, že púšťal som policajta na svojom streame, kde som vám púšťal ten, ako jak prišiel za mnou, že ma tu vypočúval akože pred blokom, pred bytovkou, lebo tiež si zmyslel, že mám prísť na výpoveď a som mu povedal, že akože ja mám svoj čas ináč, než on si myslí, že mi zavolá a ja pribehnem pizzu pitkám. No a si mýli akože toto predanie priestupku, takže ideme na OMV, či jak sa to volá? Mestský úrad na predanie priestupku, áno, prestupkové. Čiže tam sa možno stretneme a ja... Ale môže, že prišlo mi, hej, na elektronickú schránku. Každopádne ja v pondelok pôjdem na ten úrad, lebo aj som tam volal, nedvíhali mi. Pôjdem tam, osobne opýtam sa na pojednávanie, zistím si termín pojednávania, lebo však už keby tak by povedala presný dátum, nie? Čas, kedy. No a ja sa tam dostavím, zapnem si stream a budeme čakať pani Alenku, či príde. Všetko je klamstvo a nič nerobí, len to, že príde na okienko, stará, kráti sa ti to, stará, už sa ti to kráti. Ale čo sa mi kráti? O ničom neviem. A však to už sa ti len skracuje, lebo reálne každý žijeme. Efekt ste zabudli. Umrieť musíme, takže každému sa nám to kráti, každému jednému. A nič iné sa ti krátiť nemôže, lebo nikto nič vlastne nedocieli, nedosiahne. A aj keby ti vlastne... Ja som počúval to jedného právneho zastupcu, jak mal jeden podcast. Aj keby príde majiteľka a ti povie, že sa vysťahujte a ty povieš, že neopustíš tento byt, lebo nemáš momentálne kde, ona ťa na ulicu nemôže vyhodiť. Nemôže, áno, je teraz zákon. A keby tam bývaš 3 mesiace,
ťa proste vyhodiť nemôže. Aj keby ti skončí zmluva, ťa na ulicu nemôže vyhodiť. Takto, čo sa týka Kovalíkovej, Kovalíková si série, aspoň za mňa, neskutočne množstvo krát do úst. Ja som bol sám svedok, takisto aj Aňulík, keď sme mali konferenčný hovor raz, a to som išiel cestou do práce, keď rozprávala, že ona už nestíha a nevie, ako dať Slavku dole. Jeffo, ja som zúfala, takže Alenka, tento hovor naozaj nezabudnem. Škoda, že ho nemám nahratý. Nevadí. Viem, čo si rozprávala a už len z toho dôvodu, že si to rozprávala a je mi Aňulík živým svedkom, čo môže prísť a to potvrdiť, lebo ona neklame, a však ani ja, tak prosím ťa, neser si do huby, staraj sa o seba, pozri, koľko máš rokov a daj pokoj, budeš mať pokoj. Nechajte Slávku, nechajte jej streamy, aké sú, išli proti nej netakí ľudia a proste nikto ju nedal dole, takže tam sa vyhrážaj svojim príbuzným, alebo neviem komu. Ale No tým príbuzným, čo všetci na ňu zanevreli, okrem mladej Anči, jej dcery, lebo ešte nie je plnoletá a tá tiež dospeje a ju pošle tam, kde ju poslali. Takže a mne už 3-krát takto volala, že ona už nevie, jak dať dole Slávku. Ja nechápem, na čo je toto dobre. A ty neskrotná si sa vopchala do kaše, do ktorej si sa vopchať nemala a budem si stále stať za tým, že Slavka ti nejako neublížila ako prvá. Ja nemám tú vedomosť. Kebyže mám tú vedomosť, samozrejme to poviem aj Slavke, ale vy ste prvá začali, ale nie. Nemám tú vedomosť. Začala si ty prvá, aj to cezo mňa, lebo si nevedela, ako si nachádzať tých ľudí, lebo ty stále hovoríš, ja chcem sledovanosť. Ja sa opýtam, čo z toho, že tu je 142 ľudí, keď Slavka nemá gifty? Ja sa pýtam, choďte do Slavke stačí 50 ľudí, z tých 50 ľudí 10 jej dá, čo pošlu. Ona chce prach. Ona chce papierový prach. Nie sledovanosť, aby ste si na nej robili bizári jedno s druhým. Čo má z toho? Nič. Poďte giftovať. Každý je tu pre gifty, nielen ja. Každý jeden z nás. Slavka, môžem niečo povedať. Ja som úprimne, keď som s tebou, že naozaj mal čo mal, ja naozaj úprimne ti poviem, že ja som tu pre gifty nebol, naozaj. Jak som začínal na tom TikToku, ja som nezačal ísť do teba kvôli tomu, že ja som vedel, že sa tu dajú zarábať také peniaze. Ja som nevedel, že sa tu dajú vyťahovať peniaze. Ani ja som to nevedela. To už je každého osobná vec, ja by som do takejto hĺbky nezachádzal, kto tu je, prečo, ako tu je. Zdravím vás, neprezradím účet, zdravím. Ja som to videl. Jak ma špehuje. Ja tiež som akože nevedela určitý čas, ja som rozhadzovala gifty kade-tade po streamoch. Až kto si ma upozornil, že prečo rozhadzujem, keď si môžem nechať pre seba. Že sa to dá vyberať. Takže kto tu je presledovanosť ako iný, si ty, cigánka hnusná z Trnavy. By si mala tej osobe božka za ucíra z nohy. Fuj, aké mala od písku, také čarné, hnedé mala láby, fuj. A zado, keď ukazovala, však to lokša tam bola na zadku. Však to na haňbu. A Slavka aj dneška dobre napodobnila. A to je nahráte toto. Ja to neznám, je to nahráte. Určite je nahráte. Hej? Oni všetko nahrávajú. No dobre sa ju nahrali, no a jak? A Miriam som presne toto písal, že určité osoby ju využijú, len vlastne vo svoj prospech, že nech pozíciujú nejaké veci, tak a to, aby ti poubližovala. A potom aj tak stejne ju potom odkopňujú a pošli. Ale ja napríklad neverím tomu, že neskrotná pomáha Miriam. Neverím tomu. Ja vôbec tomu neverím. A už keď kto je môže pomáhať, je Kovalíková, ale aj to pochybujem, lebo mne nespočetne množstvo krát, keď mi telefonovala, povedala, že ona, čau Silvo, že ona nepomôže nikomu, čo sa týka rodiny Špirengovej. Aj keby mali byť, neviem na ako zle na tom, že nepomôže, že nikdy zo seba neurobi matku Terezu, jak urobila pri Slávke.
Takže ja dosť pochybujem o tom, Slavka, že by Miriam bola tam. A Alena Kovalíková tiež veľmi veľakrát klame. Len mi je ľúto, že ľudia sú slepí a nevidia. Naozaj, však ja už ju mám tak ščítanú, jak svoju dlaň. Jeffo, Vejke volala o Miriam a vlastne sa jej pýtala, že či Alena jej môže zavolať, čiže sú v kontakte spolu a neviem, o 3 dní sa zapla Alena Kovalíková a povedala, že Miriam, neviem čo, robili divadlo, aby bolo zahraté tak, aby bolo to tak zahraté, že ona nie je, že hej, že oni sa nemajú radi a pritom úplne stresi, že oni ani nevedia, čo robia. Takže je tam. Ale to bolo hneď na druhý deň, čo toto volala Vejke. Áno. A potom na druhý deň, ona s tým vystúpila Ružová, že Miriam má celú šperengovskú familiu a nie je to pravda. A čo sa týka tých vajec, zvoláva ľudí, že môžete prisádzať ďalej. Aj to treba nahrávať, lebo toto by trebalo poslať na obecný úrad, že zvoláva ľudí, že by jej tam prišli hádzať vajca, lebo ona sa nebojí, lebo byt je obecný. Takže ona škodu robí by to... Ale počúvaj, ešte toto ti poviem, že ak zisťuješ, že odkiaľ som mal peniaze na vyživne teba aj potom, aj keby som ich ukradol, najprv ti bolo zle, lebo vyživné nebolo zaplatené, teraz som zaplatil vyživné, už aj to je zle. Proste nikdy pre teba nebude dobre. Zídi dole preč, poreš si veci, svoje psychické problémy u psychiatra. Aj na to. Lebo nepresadí sa na TikToku. Aj tak si tiež taký bizar, jak tu Slavka, keď je bizar. Ale to isté si aj ty, lebo ľudia si... Ty ma s ňou porovnávaš, však ona mi nesiaha ani po členky. Počkaj. Ona si vytvorila na tebe content, nič iné ona dokázať nevie. Ty aspoň si urobíš ho sama, doma, s dcerou, proste... tvoje možno správanie, hej, tá taká, jak povies, jak to mám povedať, že priamo, tak si priama, hej, že proste... Priamo čiara. Povieš, hej, priamo čiara, proste ty si ho vytvorila sama, nuž ona si ho vytvorila na tebe, lebo zobrala len tú skupinu ľudí, ktorí ťa nejako že nemajú radi, tak som ju mal ja a tak a podobne. A ináč začalo to, ja viem, čím to začalo. Tým to začalo, že Slavka začala blokovať tých, ktorí ju giftovali, aspoň čo ja som postrehol, a potom, keď ju negiftovali, tak Slavka ich zablokovala. Týmto začalo a týmto tí ľudia sú dodneska ku Slavke vražební. Oni keby mohli tí ľudia cez tie komentáre aj teraz, čo u tohoto Lištinského píšu, tak by valili. Prisahám, že oni by valili, však to sú vrahovia Slavka. Takže aspoň ste počuli, že čo ako a mali ste možnosť priamého prenosu, že u mňa polícia doma nebola. Že políciu zavolala Mima na Galduna. Tak, jak zavolala na mňa, tak zavolala aj na neho. On teraz pochopí, že ty nie si doma. Takže teraz Galdun si otvorí oči a povie, aha, tá na svoju matku takisto ju tu trimala, ju chovala, starala sa o ňu, zavolala políciu a toto isté sa zopakovalo u Galduna. No poďte teraz me dávať na súd. Poďte teraz dávať na súd. Ja vás tak dám dole na súdze, jak na TikToku. Ja vás tak zložím na súdze, ja ani právnika obhajcu nepotrebujem, ja sa obhajím sama. Ale vy pôjdete s pláčom zo súdu a ešte s riadnýma pokutami. Že ste pošpinili moje meno na TikToku. A že ste chceli zo mne blázna zrobiť a vám to nevyšlo. Asi tak. Ale on musel mať riadne nervy, keď on boričil po celej... On kričal na celú chodbu. Jeffo, ty si tu? Hej, ja slúcham. On kričal, Tereska, ďakujem, on kričal na celú chodbu. Ešte policajti mu povedali, nekričte, na čo kričíte? Tam mám nervy, ta nie? Tá matke toto isté zrobila, co mne. Policiu zavolá na mne za tú dobrotu, co som ju tu zobral. No, však ja mu kričala. Ale policajt... Ja som mu povedala, Lemteľo, keď prišli vtedy zachránka i policia, ja som povedala Lemteľo, nemalši ju tu brať, pretože len budeš mať problémy, aké som mala ja, také budeš mať aj ty a pochopíš to, co chvíľa pochopíš. On mi hovorí, netýkajte mi, ja hovorím, ja si budem týkať za to, že si taký, aký si, že si neotvoril dvere, si budem týkať. No a on to musel teraz pochopiť, lebo sa rozčuroval na celú chodbu. No, ale policajt nemá čo právo hovoriť, že ti má kričať niekto. Počkaj. Erik, poď na okno. Ja ťa pozvem hore, poď hore, ja ti to vysvetlím na okne, poď. Poď, Erik, hore.
Poď ku mne. No ahoj. Ahoj Erik, počúvaj, ja ti to vysvetlím. Ten Jozef je Jozef Lunák, ktorý chodí po TikToku, nadáva na mňa, ubližuje mi, všetci ľudia ho poznajú, celý TikTok ho pozná. Ty jednoducho ho zablokuj, ti písal, že mňa nemáš podporovať, hej? Hej, že prečo vás podporujem? No, Erik, zablokuj si ho a daj si súkromný účet, že by ti nevchádzali to tí ľudia do účtu. Chápeš, že ťa Dobre, niečo z dobre. účtu ti nevybrali, fotky a podobne. Lebo to je ten hajzel, Jozef, to je ten Jozef Lunák, on taký zelené tričko asi nosí na fotke. Hej, presne, tak ti stačí. No a on chodí po celom TikToku, on do každého chodí džubať, každému píše, nepodporujte toho, proste jednoducho ho blokni a okamžite si daj súkromný účet, nech ti do účtu nejdu. Máš OK. súkromný? Hej, mal by som mať, hej. No Bo ja som a to mal všetkých, čo žiadosť. ti dajú žiadosť, všetkých blokuj, však to všetci giftery tým prešli moji, chápeš? Hej. Dnes No sa dobre, vyhražali, už že mám dávať bacha, koho podporujem. Chápeš? Tu ďalší prípad, hej? Hej. Chápeš, že tu všetkým gifterom, čo ma podporujú, sa oni vyhražajú. Mne tiež To nie si jediný. Aj Tereske sa vyhražali, nie Tereska? včera mi písal nejaký účet fejkový, len Duško, že Áno, ten chodí ku mne. Chodil ku mne, som ho blokla, to je najväčšieho. On bol sa vyhrážať aj Baranici vraj. To mi ľudia tu písali, že som ho blokla, že sa vyhrážal aj Baranici. nakoniec sa zablokoval sám, akože vymazal účet. Neviem, čo to bolo, ako to neriešim, nezaujíma. To hore dačo bucha. Ja To som sa ti chcel pribíjajú. poslať screenshot, len sa nedá posielať fotka asi do chatu. Nedá sa, Erik. Tu sa nedá, Erik, poslať. Škoda. Oni od prvej chvíle idú do mňa. Oni chcú tak ma zničiť, že by ja som nemala peniaze ani na chleba, na nič. Úplne ma chcú dať dole, že ma vyhodili z bytu, že by som nemala ani byt, že som bola bezdomovkyňa, lenže toto nikdy nedosiahnu. Nikdy. Závisť. Áno. A co si čiš na obláku, ty turma? Vidíš, tu ma čaká na kraju. A on zná, že ide zdýchať už. Hej, zdýchať. On ide spať. Dobrú nocku. Poď, ide na haj. Keď ja to tak hutorím, že zdýchať. A ja ho dával do polievky. Ako to nebolo ľúto. Ja neznám. Ja to nejako neprežíval, keď mám nervy. Ja z nervoch povím hodco. A nebudem hovoriť, Nekrič. dané osoby vedia. Mala som ísť zajtra, neviem, či pôjdem, možno, že sa to premení na týždeň, že nepovieme cez víkend, ale na týždeň, že od pondelka do piatka. Uvidíme, že jak tá osoba mi povie. A ja som zvedavá, ale taká show, jak ja takú show zrobím, Dobre, ticho, sa buď budete smiať. neblokujte mi toto bom, hej? Bo ja viem, kto to je, neblokujte mi ten účet. Ani tú čiarku mi neblokujte, tiež viem, kto to je. Tak to i ku mne chodí. Lebo sa vyhražajú. No tak, lebo sa mojim ľuďom vyhražajú, tak preto sa kryjú, vieš? Musia sa kryť, keď sa im vyhražajú. To je Janko a Marienka. Za to, že ma giftujú, sa im vyhražajú. Nie, To je Janko a Marienka. sú pokrytí. Janko a Marienka im treba povedať. Hej, Janka a Danka. No poď sa podporovať ľudkovia, poď sa. A chcem sa ťa opýtať, Jeffo, lebo ty si ju videl reálne, lebo ty si tam bol. No. Ona je Však nekrič tak. menšia odo mňa, že ako má menšiu výšku. Koľko výšku má? A je tu ešte jak ja, či trošku chudšie odo Je mňa. chuča od Slavky. No, asi kúsok húča, ale však ona je tyž tlstá. Tyž je vyšiel bruch. Ale výška je nič odo mňa. Dobre, Výška môže byť rovnaká s tobou. A však ty máš teľu výšku jak ja. A ona taká vysoká jak ty? Ja mám 1,70 m. Či 1,70 m. Diana, Ne, neskrotná má 1,60 m, 65. Diana, keby nebola pani Špirengovej, tak nerobíš ani cent. Tak. Ju podporujú ľudia, ktorí vás nemusia. A vôbec není pravda to, že Dianu má niekto rád, alebo neviem čo, lebo to je úplný klám. Toto všetko. Však ľudia, Ona si namýšľa. už boli dni, kedy Slavky nevyšilali. Ja sebe do dneška toto pamätám.
nevyšílali, bolo vám pláno z toho. Normálne sa boli všetké hotové, lebo Slavky nevyšílajú. A ja bol v tom čase hotový. Slavka, Maria ju skarala, toto, hevto, neznám, jakú Mariu Chmaru, me tam všetké kazali. A co me robili? Všetké me streamovali na ňu, aj keď oni nestreamovali 3 dni. No tam mi teraz povce. Keď Slavka odejde z TikToku, tá neskrotná na kom bude zakladať. Nedá pokoja nikdaj, lebo ju Slavka vzrušuje. A nikto ma nepresvedčí o tým, že neskrotná není lesba. Lebo je to cigánska narušená lesbická. Ale neskrotná bola špináva, Slavko. Špináva a vlasy. Neviem, akej práci on má prácu. A vlasy mala jak rendu. Senie stromov v Tatrach ako bobor. Ona mala jak portfíš na vlasoch. Pekný. Ona mala taký mop na vlasoch, Slavko. Taký mop. Však ona chodí aj na TikTok tak, bo jej keď chlop nezrobí, tak konču ona nezrobí, lebo ona z jednu ruku nezrobí. Ona to tú druhú ruku má krátku, to by musela še jak na skriviť. Tak aj, za to je taká kriva, že še pre ním. Za to? Tak Slavko ju bere, onen prempek aj vám, ju bere do predku. Však ona keby padne, ona keby še potkne do rici, ja ju mohu potknúť. Tá by padla tam do mlaky. Ale však ona bola v koncentračnom tabore, tam má príznaky teraz také, nie? Z koncentráku, len jej oblečenie tam ostalo a o pár roky še pôjde štúriť nazad do koncentráku, do toho oblečenia. No ja neverím, že Oni majú v koncentráku vo Svienčine, majú povyšané, tak majú drevené toto no ja to zabrania. neutorce. A majú tam také toté pyžama povyšané. Aj to... Čarná má tam toté pyžama. Nie, to také neutorce. Hej, i ona má tam. Koníček, nedáš si pokoj, že vraj? Nie, nedáš si Už je u pokoj. tebe? Už mi píše, pozdrav tú starú štrúdľu. Koník, ja som ti povedala, že daj mi pokoj. Dajte ho hore, Slavka, bude sranda, ja som tu, dajte ho hore, prosím vás. Tereska, povedzte mu, nech príde hore k Slavke. On nepríde, lebo je pokáhaný. Nie, príde. Dajte ho hore, bude sranda. On ťa počuje. No poď hore, koník. On je u mňa všade bloknutý. A jak ma počuje, tak keď je bloknutý, jak môže počuť? Lebo Počkajte. Čo, Tereska? u mňa nie je bloknutý. A čo vy streamujete? Počkať, Slavka, vy streamujete, keď ste na okne? Nie, nestreamujem, ale mne píše koník. Tak nás počúva. A Zeci píše. Tak není bloknutý. Z jakého účtu? Slavka, potom ti poviem. Daje nejaké hry, Tereska. Ja ti hovorím, koník, daj mi pokoj a neťahaj ma. Ja som s tým prestala, ja som sa odtiahla od vašich rotov, mňa neťahaj. Keď nech chci... Modrý, daj mojej kamoške pokoj, bo si to te šťurbaté zuby, co máš ešte 3 dven. Čekajte, Slavko. Či prístu do Prešova. Slavko, čekajte. Koník, do Prešova. Koník, poď hore. Poď hore, pokecáme kus. On má Zeci. Tak máš medzi nohami, niekot. Čekajte, ale... Zeci v živote nemal, ani maz nebude, ani vajca nemá. Za to nemá Zeci. Čekajte, Slavko, ale to teraz... To je buzna To vina. teraz, keď zbunie u Amerike, táto už ráno... Ale to je také, hovedo môže byť v Amerike. No, či ja mám brata v Amerike. A nie taký, by tam še dostal. Ale však Také on má... hovedo. A však dobre na EU Amerike s pajcom na mape, čekajte. Koník, poď hore, chytro odblokujte, bude sranda. Hýbaj hore. Pošli sebe žiadosť. Moderátorov nemáme. Poď hore, koník, urobi sledovanosť. Poď. Však mu Tereska povedzte, nech príde hore. Hovorím, on počúva tu za oknom. Tak ja viem, že je tu, keď hovoríte, že počúva. A z jakého účtu? Neviete? Účet má fejkový, to ti Ja. neviem. Ale počúva. No poď, počúvaj, Slavka ťa dá hore, vidíš to v hovoru. Ale nedáš še dať. Ja ho neviem odblokovať teraz. Viete.
Koník, tak potrebuješ si robiť sledovanosť. Veď poď hore teraz ku Slavke. Máš možnosť. Poď. Nechápem, o čom mu potom ide, ty kokos. A som ho odblokovala, musím ho potom bloknúť. Vidíte, aký je frajer, jak me bojí. No, však teraz môžu ľudia vidieť. Jak me bojí, má odblokovaný účet a nejde. A možno ešte príde, počkajte. Modrý koník, keď vieš dávať príspevky na Slavku, tak postav sa z očí v oči, poďme, však sme dospelí ľudia, poďme si to vyrozprávať. Ale Čo? prečo To neprídeš? Však si odblokovaný, tak poď hore. Hore. No hýbaj. Nebuď frajer iba v príspevkoch. Buď frajer aj tu, poď hore. On je frajer v písmenkoch, vieš? Nie tak. On je v písmenkoch frajer, ja ho zožerem, jak príde na okno. No hýbaj, čarný. No, ja toto nemám rád, tak všetci sú... Vidíš, Defo, nepríde hore, No. bo je posratý. Je posratý zo mňa. Správu si sa čudovala, že kto... Ukáž tu... Nie, Slavka, ukáž tú správu a nenaťahuj. Teraz Čo? to povedala. Toto číslo volalo pol Slovensku, sú to podvodníci a bolo to aj v novinách. Čo? No, že toto číslo volalo pol Slovensku, sú to podvodníci a bolo to aj v novinách. Na tom starom, A ty na tej starej karte máš Spojené kráľovstvo, volalo ti včera. Spojené A kráľovstvo, nevolalo na staré toto číslo ti volalo. No, A doteraz zo Spojeného kráľovstva nemal nikto číslo a zrazu Spojené kráľovstvo ti vyvoláva. No, Slavka, a ďalej budem hovoriť súkromne s tebou. A vy ľudia, čo do mňa idete, klame. Ja si to vyriešim so Slavkou súkromne. A čo Môžete ma tu poslala? podporiť. Slavka, čo poslala? Poslala som. Počkaj, nech ma najprv podporia a tak im ukážem, čo poslala. Ako nechcem sa zastaviť. 190 ľudí a nikto ani... Čo? Jako 190 ľudí a nikto Bolo by dobre, nedokáže. keby tu prišiel koník. Je odblokovaný a nemení, bojí sa. Prečo nepríde? No povedz mi, prečo nepríde koník? Prečo robí iba príspevky na Slavku a prečo sa nepríde vyjadriť tu, verejne? Čiže Slavka číslo sa zhoduje s tou SMS-kou? Ja nepoviem zatiaľ, kým ma nepodporia. 190 ľudí mám na okne. Kde je ten telefon? Ja neviem, peknú. Lebo on sám môže byť podvodník. Preto je v zahraničí, lebo je Ďakujem. podvodník asi. Ale na čo vás Slavka... A čo keď že na vás nejakú fintu hra? Chápete ma, o čo mi ide? Slavka, keď skončíš stream, hneď ti ukazujem WhatsApp, lebo sa dá prezdieľať obrazovka. Tereza klame. Teraz som mu napísala a odpísal mi. Ešte som ju neprečítala, tú správu. No, tak ju ukáž, že ti odpísal. A na aké číslo? Ešte som ju neotvorila, ale Slavke som... Lili, ty choď do prdele, ty ma nezaujímaš. Klameš. A ostatní. Klame, ja si tiež myslím, že klame. Koník, však poď hore. A ešte on povedal, Luigi, ak sa tak volá, že ešte neprišiel ten čas, aby som sa odhalil. Toto povedal minulé. Mám sa ťa opýtať, dostávam teraz kopec súkromných že ako to, máš to povedať na verejnosti, ako to so mnou myslíš, že či ma berieš ma vážne, alebo mi podkopávaš nohy, bo keď mi podkopávaš nohy, ľudia si mi nájdú adresu a ti narobia problémy. Slavka, úprimne ťa mám rada. Ty mne nohy. Slavka, Čo nechcem? počúvaj ma. Začujem hudbu. No ja mám s teba. Ja nemám nič. Počúvam. Pri mne stoja deti. Úprimne ťa mám rada a nepodkopávam ti nohy. Mám ťa rada ako ženu, ako človeka. Neverte, ja neverím. Ďalej ti budeme riešiť. Ukážem ti na WhatsAppe, prezdieľam obrazovku. Dobre, počúvaj ma sem, Tereza. Počúvaj ma sem. Slavka, urobte to tak. Kľud. Nie, už začína mať nervy. Nie, ja tomu neverím. Slavka, pokiaľ nebude mať priamy dôkaz od nej. Lebo len trepe a naťahuje. Stále vám dá, čo ide odfotiť. Stále. Máte, dajte to von. Alebo mi to pošlite, ja to dám von. Prečo posielaš Jerovi správu, čo ti No, píše Slavka? počujte, Slavko. Ktorá Slavka?
Jakému ja robím? Však ja jej nepíšem správy. Slavko, Ja jej nepíšem nejaké správy súkromí. to není medzi nimi, Dajvo, to není len medzi nimi, lebo u mňa, Slavka to počula, bol ten skunec na okne, keď som mu nechal priestor sa vyjadrovať na jednu aj druhú Slavku a išiel do nich roty. A teraz sa dozviem, že na jednej strane Tereza hovorí, že s nikým není v kontakte a na druhej strane ona povie, že vie, ako sa volá, čo povedala, a takisto, že sa s ním rozpráva aj mimo TikToku, čo je na WhatsAppe. Tak akože ja sa nemám do toho starať. Áno, staram sa, lebo to je podľa mňa podvod ojeb na Slavku. Ale to je jedno. Slavka, počúvajte, vypnite vy si mikrofón, alebo ja neviem čo, Slavku tu ochápce a ide volať Terezu. Ide A volať mám ísť Terezu. volať, keď mám... A jak môžem ísť volať, keď Slavka není toto? No však ja som tu jediný, že ja zapnem zvuk. Ona zapne zvuk a vyjde do chyži. Ale na čo mám z ňu ísť volať? Z akého dôvodu? No však Tereza hutorí. Chápem. Koník. No však teraz vám povedala, že mi zavolaj. Toto povedala. No, poď tu, Aňa. Tiež to nie je adekvátne, že by som teraz vypínala stream a išla riešiť z nejakú modrého. Že by, oni mi teraz tak, keby chceli vás od toho, že by som streamovala. Chápeš, o co im ide? Prerušiť môj stream. To mod inštrukcie si dáva. Čo mám vás išla dole? Ja neviem, ja im neverím. Neviem. Ľudia, píšte vy svoj názor, prosím vás, Slavke. Ako mňa, aj keď bola som s niektorými ľuďmi v kontakte, a môžem povedať, že s tými ľuďmi, čo som v kontakte, verím maximálne 4. Ale vážne. A keď ma aj tí ľudia počujú, tak ľudia mi najviac v živote pomohli. Som ďalší. A o tom človeku by som v živote nepovedala, že by mi pomohol. Slavka. Cez Viber jej píše modrý koník. Neverte jej. Ukáž, čo mi napísal koník. Ukáž tu. Na verejnosť, čo mi napísal koník. Ale počúvaj, Slavka, počúvajte. Naj to ona ukáže. Nie vy. Vieš čo? Toto je správy, čo si teraz poslala si jeho konina. Ale ja Nehnevaj sa na mňa. No ukážte to, Slavka, ukážte Kázal to. si ťa ukáž vypnúť, to na verejnosť. Čo že by odo si mňa nás chce? vypla, bo ťa zničíme. A prečo by sme ťa mali zničiť? Prečo ti také veci? Jezus, ukážte to, Prečo Slavka. nepríde na okienko, ale píše tebe a je odblokovaný? Teraz, Slavka, prečo vypisuje mne toto chuj? Prečo ma zaťahuje do toho? Blokni ho a ukáž, že si ho blokla. Ukáž, že si ho blokla. Buď hrdinka, ho blokni, prečo ho neblokneš? Ako mať kamarátku a na kamarátku Nie, Slavka, neverte jej, dajte si pokoj. Vy teraz ona ho blokne a za chvíľu si ho odblokuje, verte mi. A bude sa skrývať za jej deti. Slavka, nedajte sa ani zmanipulovať. Dneska sú ľudia. Tereza, keď Slavka povie podľa tej správy, že si jeho konina, Slavke verím, lebo veľa ľudí dala dole takto, že povedala pravdu na rovinu. No tak pozri sa sem, nech sa páči. Pozri sa sem, čo jej napísal. Ja verím, Není že- jeho... Prečo mi to neukazuješ, ak by ho trafil? No, musíš viackrát ukázať. No musím ťuknúť z veci raz asi na tú správu, lebo mi to nezobrazuje. Nie. Počkajte, ťuknem viackrát a Bože, milý. uložím. Máš tam správu. A Jeffo, Čo je? nemám Čo dôvod mám? odblokovávať. Ale máš, bo ja ti neverím ani fuka. Ach, Tereza, že ťa to baví. Kokos. Pre teba to baví. Vidíš, že tu mám čísla, všetky 3. Teba to baví toto. Lebo tu mám starú kartu na telefonovanie len, ale ja ju tak nepoužívam, bo to mamka má ten telefón. Vidíš, neukáže mi ju. No, Dori. Vidíš, neukáže mi ju. Ukážte. Neukáže mi ju, opakované správy mi dáva, neukáže mi ju, vidíš? Doriti. Toto všetko už videli, neukáže mi. Ty mi pošle screenshot, ja ten screenshot otvorím, nemusím ho ani skenovať, aj keď ho skenujem, neukáže mi ho. Ľudia, píšte Slávke, čo si o tom myslíte, prosím vás. Poďte písať. Ty, čo chcete ísť na okno a hlavne ty, modrý skok, poď na okno. Píšte Slávke, prosím vás. Hlavne o Terezinej taktike, o hre Terezy. Lebo jej neverím už. Však ty mi nemusíš veriť. Jasne, že ti neverím. To však ja si neprosím, aby si mi veril. No však ani nebudeme, keby si na kolena bola. Dobre, nehadajte sa. Dobre, kľud, hej. Ja si to vyriešim so Slavkou a nie s tebou. Hej, teraz si dačo posieláš a robíš tu zo seba. Ešte väčšiu než si.
Áno, presne, máš pravdu, Jeffo. No tak a prečo jej nejde otvoriť správy? No ja neviem, prečo jej nejde otvoriť správy. Ale vieš, tak povedz. Včera som hovoril, že Tereza, Má rada hroty, presne tak. jasne, že má rada, však ona sa živí na hrotoch. Dcery, To je jej život. Presne tak. Vidíte to, Slavka? Nežlám, ale tie správy, čo som aj ja videla, tak aj ja už začínam pohybovať. Ja sa živím hrotmi. Koľkokrát si bola na mojom streame? Živím sa hrotmi? O čom sa bavíme na mojich streamoch? Povedz mi. Maria áno, ale ja už som sa zmenil. Tereza iba blokuje ľudí. Čo je písal počas streamu? Tu Dianine Kojniny. A nech sú. Tereza iba blokuje ľudí. To neviem. Čo je písal počas streamu, cez aké číslo jej poslal správy. Ja neviem, čo Slavka je naivná, ale podľa mňa Slavka už má záver v hlave. Len je zatiaľ ticho. No však vidíš, dobre. Nech sa rozhodne sama. Stará Slavka. Ale vieš o tom, že keď zbala Slavku, tak Slavka pôjde do teba. To vieš, že? Nie. Potom už ťa nikto na TikToku nepríjme. Ja už Nepôjde, ona není taká, že by išla teraz hroty do ľudí, aj keby s takým skončila, není, že by išla hroty. Ona ma chce Tak už konečne Tereza spolu s Koníkom riešia. Áno, lebo Koník povedal naposledy u mňa, keď bol snec na okne, že zatiaľ neprišiel čas, dúfam, že to aj Slavka počúva, na to, aby sa prezradil, respektíve povedal svoje meno. Mám pravdu, Slavka? Tereska, Ale však ona, ja som počula, Čakaj, že ale teraz povedala, že ona meno vie aj prezvisko toho. ona povedala, Áno, veď to že povedala. priezvisko, jedna vec. A druhá vec, Áno. ja som sa ťa pýtala v súkromí, bavíš sa s Koníkom? Nie, ja s ním Nebavím sa, toľko som ti Nebavím. povedala. Nebavím sa. A jak sa nebavíš, keď od leta si non-stop v kuse, v kontakte s ním, hlasovka, písanie. Hlasovka, písanie. Pred 2 týždňami sa mi ozval, pred Ja Vianocami. však teraz ti písal dneska, včera ti písal. Dneska mi písal zase, lebo videl, že som tu u teba. Tak pozdrav starú štrúdľu, či jak to napísal. A ty necháš, že by mi nadával do starých štrúdľok, ak chceš byť kamarátka, to tak ho bloknem, nie? No, je bloknutý, ale hneď som prečítala tú správu, A lebo... čo z toho, že je Tereza, bloknutý, keď povie neklam, za takého až teraz si ho blokoval, lebo ti to Slavka Na povedala. začiatku povedala, že vie jeho meno a prezvisko a to musí vedieť, jeho meno. Povedala. Ale on jej zakázal, bo dačím jej vyhráža. Slavka, prosím vás, toto keď nájdete v archíve, ako povedala, že pozná jeho meno aj priezvisko, treba dať vonku. Treba dať vonku Terezínu fotku a takisto aj Koníka fotku bez strachu. A ty, Tereza, keď podáš, je po tebe, ti hovorím ja. Lebo Slavku nebudeš ty tu ťahať za nos. Už dosť bolo toho. Za to, že ja som dobrý človek, to stále na to doplatím, bohužiaľ. No však áno, keď máš, no akože keď nemáš uložené to telefónne číslo, že pod menom, tak máš len telefónne číslo. Ja napríklad mám mamku uloženú, že mamka a mi ukáže normálne, jak ju mám uloženú telefónnom zozname. Keď ju mám na WhatsAppi, dajme tomu, že trepnem, dám takú Janku Marienku z ulici, tak dám buď jej meno alebo prezvisko, alebo tak, jak ju oslovujem, ako chcem má prezivku, hej. Ale toto už, ja si myslím, že už na hlavu všetko. Lebo ja keby som bola úprimná kamarátka, tak radšej pošlem toho človeka, ale si zastavím kamaráta alebo kamarátku. Keď ju mám úplne rada a mi Tuši, záleží hej? na nej. Teresko, tuši, Alebo na hej? ňom. Áno, tu som. Nevyslovuj meno. Pamätáš, pred kým som sa varovala? Áno, viem. A prečo ty mne nevaruješ, že si s modrým v kontakte? Keď ja sa varujem pred určitými ľuďmi, upozorňujem sa na nich a ty neupozorňuješ mne na nikého. Počkaj. Lebo, Chápeš? chápem ťa, lebo som To ti mi hovorila. nesedí. To mi nesedí, že ja sa upozorním a ty me máš ty me neupozorníš na to, mohla si povedať, dosť dlho sme už v kontakte, mohla si povedať, Slavka, tak kúkaj, tak kód modrý mi píše, kúkaj, co mi píše, Ale ani ja som jednu ti správu. hovorila, Slavka. Počkaj, neskaž mi do reči. Áno. Ani jednu správu si mi do dneska neukázala a si od leta s ním v kontakte. To je jedno, či si napíše raz za mesiac, či si napíše raz za 2 týždne, raz za týždeň, to je jedno. Proste ja som poctivý človek a chcem to aj od tebe, že si bola poctivý človek a že si ma neovala. Ja keď hrajem čistú Presne rolu, tak. hrajú aj ty. Hrajú Presne aj ty. tak. Lebo Presne ja takých ľudí dám dole raz, dva. Ja sa Presne vystavím a pôjdem na tebe bomby, pôjdem streamy na tebe.
Ja som taký človek, keď mi takto... No a ešte počkaj Tereza, teraz ja ešte poviem. Počúvaj ma sem Tereza. Mne je úplne jedno, ja mám vpí a ľudia aj Slavka, s kým si ty píšeš. Ale jedno ťa prosím, keď chceš hrať nejakú hru, tak nie proti Slavke. Nehrať sa tu, že ty si veľká kamarátka, neviem čo, a poza jej chrbát je díku dávaš do chrbta. Prosím ťa, keď si rozohrala s tým koníkom nejakú hru, hneď v tejto sekunde sa... Je tu skoro 200 ľudí. Neskáž mi do reči, zavri, keď ja rozprávam, lebo ti neverím to. A z toho všetkého ja môžem posudzovať, že si jedna obyčajná falošná fľandra, ktorá si sere do píska a nevie, čo rozpráva. Tak sa do všetkého zamotávaš. A teraz sa prosím ťa, ak nie je pravda, že hraješ nejakú hru. Nie, tak Toto nie, počkaj, toto nie, ale teraz poviem ja ešte niečo na obhajobu. Minule mi nadávali, ja som nechala teraz Jeffa, minule mi nadávali, aj to mi bolo divné, že si bola u mňa na okne, si bola ticho a si povedala, ja sa do nikoho nemiešam, ja som sama za seba, ja s nikým nič nechcem mať. A potom na čo si so mnou kamarátka, keď ty ma nevieš podržať nikde? Na ruinu. Na čo si potom so mnou kamarátka, keď ma nevieš podržať? Kamaráti sa majú podržať, nie? No máš pravdu, áno. No, a pamätáš, ak si mi to povedala prednedávnom na streame, ja som tu sama za seba, ja sa z nikoho zastávať do ničoho miešať nebudem. Ja s nikým nič nemám. Jak nemáš? Však s Modrým tom píšeš, mne poza chrbát píšeš, nepriznala si sa vôbec k tomu, že si s ním v kontakte. A ja ti hovorím všetko, A ty asi fakt donášaš jemu info, preto tak skáče vysoko. Míška, prosím ťa, nechaj ma teraz, lebo začínam udiať nervy, Míška. Prosím ťa, bola si tu od začiatku? Nebola. Nevidel som ťa tu aspoň. Nevieš, ako to celé začalo. Mám dôvod teraz byť taký, aký som. Tak ona sa teraz zamotáva, však tí, čo sú tu od začiatku, odkedy toto začalo, keby som tu nebol, neprišiel, tá ani normálne Slavka by neprišla, že teraz aj vočiny falošná. No a ešte ja sa ťa opýtam, keď ti Slavka dala takúto otázku. Prečo si ju neobhajuješ? Prečo si ju neobhajuješ? Prečo? Prečo si neobhajuje Slavku? No zapínaj mikrofón. Prečo si neobhajila Slavku? Lebo ja si to s ňou vyriešim súkromne a nie, aby... Hej, dobre, súkromne, počúvaj, súkromne. Prečo doteraz si jej nepovedala nič súkromne? Až teraz zrazu o súkromí sa tu ideš baviť. Nie, ale počúvaj ma. Není som jej právnik, ale som človek, kedy vidím, že niečom sa namotávaš, tak sa namotávaš a robíš všetko preto, aby bolo niečo skryté, čo ty robíš pod koverec. Sa uvedom a radšej sa odstrel z TikToku. A Tereza klame. Ty mňa máš rada, ty o čom točíš? Ty nemáš rada sama seba. Nie to ešte mňa. Ty. No a ty teraz, dobre, zavri mikrofón a ty poď hore. Už je tu Slavka, Modrý koník. Dajte ho hore. No. Ja som zvedavý, či prídeš hore. Klame úplne, to jasné, že vidno. Dobre, v pohode, Tereza klame. Ešte aj samou Pažický vám to hovorí, Slavka. Slavka, stojím pri vás úprimne srdcom. Všetci tí, čo to počuli, Tereza. Boha, nerob mi nervy. Modriko není, nepýta sa hore, Modriko. Je, teraz tu bol, prechádzal streamom, som ho videl. Ale nepýta sa hore. No poď hore, Modriko. No poď hore, koník. Ja keď si povymýšľaš na mňa, somariny, poď. Slavka, počúvajte ma. Ja vám poviem takto. Mne môže byť jedno, s kým je ona v kontakte. Taktiež aj s vami. Viete, o čo ide? Počúvajte ma, Slavka, viete, o čo ide? Aby vám nikto nepodkopával. Keď som ťa pozvala? Aby vám nepodkopával. Dole Wilsona. Ako Jeff. Nie, tu bude. Áno, máte ma dať dole, lebo hovorím pravdu a si myslím, že Ježiš. Nie, ja si vypnem mikrofón. Jedine tak ti viem umožniť. Príde hore, ale mikrofón. A keby som bola konina, tak sa stiahnem teraz, lebo ide koník hore. Ale tu budem. Blokla som ho. Koňa? Hej. Prečo? Dohodnutý s koňom. Lebo rozkazuje. A ty si dohodnutá s ním. Tak práve som chcela, že by prišiel tu hore. Nech ti povie aj on. A keby som bola taká hnusná, Slavka, tak by som stiahla chvost a idem dole. Lebo príde tu. Zastáva si ho Tereza. Poď, Karin. Ja si ho zastávam, keď chcem, že by tu prišiel. Nech povie aj on. A deti škôlke. Ja si ho nezastávam, však nech príde povedať pravdu. Jeffo, vieš čo, s tebou sa baviť nebudem. Lebo sa ma bojíš.
Lebo nie som jak Slavka. Ale ti poviem rovno do papule. Ale prečo by mal počúvať celý TikTok? Ja to ukážem Slavke. Je to medzi mnou a Slavkou a nie medzi Lebo tebou. ublížil viacero ľuďom a keď nepodkopávaš nohy, tak to ukáž normálne všetkým. A ty tu už asi pol hodinu ukazuješ dačo a si ukázala. Slavke nejde zobraziť nič. Áno, ešte aj Marian Mikloš tu je, čo ti je. Slavka, teraz tu píšu ľudia, nie fejkové účty, ale s úrovňami. Slavka, všimajte si, to s úrovňami. To sú moji S ľudia. úrovňami. Tak to už je čo povedať. Karim, Samo Pakučky, a my sa poznáme? áno, ty ho veľmi dobre ho poznáš. Tak netreb, že ho nepoznáš, že ho pozná celé Slovensko. Pozná ho celé Slovensko. Jeffo, vieš čo, Slavka? Fakt, budeš chcieť, zavolaj mi, alebo ja teba. Vyriešime si to ako dospelé osoby, my dve. Nech sa Jeffo do toho nemieša, dobre? Lebo ti tu piny píšu, Slavka. Á, išla dole. Išla dole. No ja ju dám hore, nazad, nebude dolu. Viete čo, Slavka, urobme to tak, že nech príde hore, ja budem ticho a nech sa skúsi ona vyjadrovať s tými účtami. Slavka, ja stojím čistokrvne pri vás. Silvia, haló, Silvia. Poď hore na okienko, bo Ale zrobím Teresa, cirkus. ale tu nejde o to, dobre, však ja tu poviem na rovinu, dobre, súkromie správy sú súkromie, dobre, mne by sa tiež nepáčilo, keby ja som mala dať napríklad moje správy s takým vonku, dobre, to sa mi nepáči, ale keď som raz s takým kamarátka, tak nebudem tu rana, ale ukážem, dobre, bola som v kontakte, robila som to a to, a nie robiť tu zo seba Ale má príčinu. pravdu, Slavka, teraz má pravdu. Musím uznať, že má pravdu. Teresa, poď hore, nevypínaj ma, ale poď hore. Súkromie, nesúkromie, poď hore. Uj ma, dobre? Keď ťa pozývam, tak poď hore a mi pozvanky. No a Slavka, počúvajte ma. Ja budem ticho a Tereza nech komunikuje s tými ľuďmi, čo píšu komentáre. Aj vy buďte ticho a robte si z toho úsudok. A možno Prečo na mi to odmietaš prídete. byť na okne? Lebo chcem s tebou potom súkromne. Až Ale dobre, ale však mám stream, si tu bola pozvaná, co teraz ucekáš z neho? Pre pravdu? Či Nie. pre klamstvo? Teraz povedz, vyber sebe. Teraz ja budem ticho, Slavka bude ticho, Jeffo a komunikuj s mojimi ľuďami. Že jak to vybavíš teraz? Spolupracuj teraz ty s nimi, že dajúci otázky odpovedaj, zbav sa s nima. ja im nemám čo vysvetľovať. Je to medzi mnou a starou Slavkou Špirengovou. Nie starou, staršou. Opravujem sa. No dobre, ale počúvaj, Teresa, teraz sa ťa ja opýtam. Počkaj, ticho buďme na chvíľu. Ticho buďme na chvíľu. Počkaj, Jeffo, ja sa len chcem opýtať, prečo si vravela, že vieš tu meno toho koníka aj prezvisko a zrazu, ak si A to zrazu mala si povedať, povedala, že ja nie. neviem, no tak koho zrobí? No, on čo vyhráža, on čo jej dačím vyhráža, má dať co na ňu, pretože... Ja som povedala, že som sa ospravedlnila, neviem jeho meno, tak to bolo iba. Ja som si ho neukladala nikdy v živote. A zase sa zopakujem, keď som sa ho v lete pýtala, že ako sa volá, povedal mi iba Luigi. Dajme tomu, že Luigi, tak mi to povedal. Áno, Andy povedala to, však to bude aj nahraté, však každý stream sa Povedala nahráva. to. Tak aj môj, tak aj mamkin, každého stream sa No, nahráva. cicho. Dobre, ľudia, to je jedno, že to povedala. Nech Počkaj, Majo, komunikuje. tak to prišiel hore, no len rozprávaj. Daj to dole. Poď hore, koník. Ty už toho konia počí, ja som ho blokla, lebo robí konie tak, jak i ty teraz o sebe píš. Skočíš Presne. dolu a sebe píše, co máš rozprávať, co nemáš rozprávať a on ti rozpráva, neísť tam, zajdi dolu, nerobí. No vidíš, aj teraz mi napísal, daj si pokoj s Jeffom, lebo vidíš, aký je Jeffo. Lebo Nie, ja uvidíš. hovorím dobre, Čiže Slavke. pomýlila? Teraz si povedala, lebo uvidíš. A teraz, lebo... No, vidíš, ty sama neznáš, čo kričíš do piči. Počúvaj, teraz si povedala, že s ním komunikuješ. Ty vieš, čo rozprávaš? Dobre, Slavka, prosím vás, Slavky. Jak s Buď ním ticho, teraz komunikujem? zavri papuľu. Teraz si toto povedala, Ako máš že ti byť? napísal, že nech si dá so mnou pokoj. No, tak spolu komunikujete. Ale ja s ním nekomunikujem, on mne No, vypísal. ale to je jedno, to je vaša hra. Dobre, počúvaj ma sem, už nechcem, počúvaj ma sem. My budeme všetci Boha už ticho a skús komunikovať tu s ľuďmi. Urob to pre mňa. Budeme tu... Buď, no Nebudem. komunikuj. Slavka, vypnite mikrofón. Prečo? Ale Lebo prečo hovoria nemôžeš pravdu? komunikovať s nima? Pretože chcú len hroty. Ja to budem... Aké hroty? Oni sa chcú s tebou baviť, oni chcú od teba odpovede. Aké odpovede chcete? No však čítaj. Co, nevidíš? Prečo ja mám odpovedať za tebe? Odpovedaj ty za sebe. Nebudem sa baviť. Či na okne branče, odpovedaj. Dávam si tú šancu a nie, zejdem z okienka, idem od dreho riešiť a písať s ním. Ja s ním nikde nejde písať, Slavka. No tak odpovedaj ľuďom. Pomaly ty sa ľudí má.
Nie. Dobre, Slavka, vypnime si mikrofóny aj vy na chvíľu, dajme jej aspoň Dobre, ona nech rozpráva s nima. tak 3 minútky jej dajme a uvidíme, k čomu sa dostaneme. Však si pred pol hodinu povedala, že si ho blokla. Jak to, že si píše? Tak už mi nepíše, lebo je bloknutý, nie? Však teraz si povedala, čo si napísal. Tak ty sebe sereš do huby, či co robíš? Dobrú chuť jem. Ale ty. Ale však teraz povedala si, no dze pošla. Dze pošla do... Neuciekaj mi z okna dole. Teraz si pred chvíľu, však tu sú ľudia. Oni to počuli, teraz si povedala, že teraz pred chvíľu si napísal to a to. A teraz mi tvrdíš, že však je bloknutý. A jak je bloknutý, keď si napísal? Mu odpisuje, za to ide z Teraz okna do jedna dolu, bo je no jeho presne panina. tak. Ja spím a vidíte. Ja nechápem. Čom tu neodpovedaš ľuďom? Však tebe, že pýtajú. Však si na mojim okienku, tak jak i Jeffo, jak Slavka, pýtajú všetci, odpovedaj im. Čo mi mne odpovedáš? Ja nebudem za tebe odpovedať. Ty še tu obhajuj na to, co všetci pýtajú. Teresa, hovor a nepíš toľko koňovi. Zase dala dole. Slavka, už dúfam, že mi veríte aj dobre, že som prišiel na to okno. Ako ja, čo ti poviem, prepáč, že ti skočím do reči, ako ja čo poviem, Nič, ako pohode. teraz čo vidím, ako nič zlom, ako mám aj ja na to názor, ale ja tiež nemôžem mamke rozprávať, s kým sa môže baviť, s kým nie. Ona me nie. blokla? Ale Ona me blokla? ide o to, že Kto? proste... To Tereza me blokla? Úplný Nie, blok, mohla vidíš. si vypnúť pozvánky. Mohla si vypnúť pozvánky iba. Vôbec Respekt- nemôžem nájsť. No, môžete aj mohla blok- si... Nie, tak to zistíte. Jeffo má pravdu. Už vám bola. Voláci, však mám stream do... Zapni pozvánky a poctu, nevolaj mi. Tá taká, že jak... Ale samotuje, ty kokoza, už keď on komentuje, čo on moc nekomentuje ľudí. Ale neviem, či to není fake urobený, lebo sú aj Nie, fake na neho, vieš? není to fake. Klikni na neho, není to fake. Toto není fake. 175 000, to neverím tomu a ešte aj mňa followuje, čiže není to fake. Ako ja neviem, lebo veľa sú na neho, lebo mu fandia, ho veľa ľudí majú radi. Nie, Tereza klame. Nie, není to fake. Ako teraz, čo sa preukázalo, akože u mňa všetko... Slavka, 300 ľudí. Slavka, 300 ľudí Chápeš, tu však je. vypla pozvánky, alebo me zablokovala. Nech zapálka. Tereza je s koňom. Áno, bože, taká klamárka. Ja si Však nemyslím, že jasné. Pažický robil hroty, lebo samo Pažický je dobrý chlapec, aj keď ho nepoznám reálne, ale cez streamy je dobrý chlapec. Ja jej neverím ani. Ja som ju počul 5 sekúnd a hneď som vedel, že áno, veď sa zakoktáva Laskykvet. No a ešte je Laskykvet. Slavka, nemáte tu fejkové účty, čo to komentujú. Teraz tu máte normálne účty, chvála Bohu. Verte tým účtom. A Terezu si dajte A čo z preveriť. toho, že mám veriť tým účtom, keď tie účty ma ani nepodporujú? Len tu prišli No. na zvedavosť a nepodporujú vôbec. Ľudia, poďte Však do cieľa 2 hodiny Slavky. či 3 hodiny sme tu 2 hodiny 47 minút a ja mám šmišných 6 eur. Ľudia neveria, že mám pračku. Tereza, hýbaj hore, bo zrobím cirkus. No idem to tu Terezu volať. Kapece, ja ju nemôžem pozvať, bo mi vypla pozvánky. Toto je od tebe teraz chváloš, čo si spravila, že si mi vypla pozvánky. Vedeli by Jak sme ti ja jeho... mám teraz veriť, keď si verejne vypla pozvánky, že by som sa nemohla pozvať na okno? Teraz mi povedz. Teraz si še predvedla, co dokážeš, co je v tebe. Takže Teo počúvala, hej? Ja pôjdem na tebe stream. Že stolmený je ten Simonko s veľrybom. Co si jebe? Hej, lebo ty keď blokuješ, tak stolmuješ. Počúvajte, Slavka, kľud. Prosím vás, kľud. Bude asi, viete čo, najlepšie, keď Tereza príde na okno a vysvetlí naozaj reálne, o čo ide. Pretože toto, čo predviedla teraz, tak naozaj... Pani Slavka, teraz vidno, že ty vypol pozvánky, že klame. Klame. Áno. Teraz sme najeba a budeš to ľutovať, Nechá tam keď Karinka si tu nepríde na okno. Ako u mňa všetku dôveru sklamala. Jaké má meno? Bo som... Šimonko. A ešte ona povie, že modrý klonie píše, že jak Jeffo pôjde dole, tak pôjdem na okno. To ona je normálna?
A ona toto povie v sekunde a potom o 5 sekúnd to prevráti, že jej nikto nič nepísal, že ona ho blokla. Dobre si sere do píska, ne? Však ona je s ním v permanentnom kontakte. Slávka, dávajte si pozor, Tereza na vás dačokuje. Áno, ten hlas sa nezaprie a ja som už tiež nad tým trošku uvažoval, či nie sú nejaká rodina. Lebo vtedy kvalitne podrazila ľudí, keď bola proti Slávke a to vie aj Slávka. A Tereza, ver mi, že teraz, keď si po Slávku, tak si skončila podľa mňa. Ty už si Defo, skončila povedz na mi, TikToku. jak sa ide ku ľuďom, čo sú No stlmení. však ja som tam bola, ale nevidím jeho profil, že by bol stĺmený. Normálne mi dvihlo cuker. Bo kúkam, že som ščerveniela z nervov. Sa podobá na 100%. Áno. Skočil mi cukor, ne? Neukazuj ma. Skočil mi cukor, hej? Mám dôkaz, že sú rodina. No, tak ho dajte hore, keď má dôkaz, že sú rodina. A kto je rodina, s kým? Tereza s modrým koňom. Info správa, že sú rodina. No poď hore. Ale Slavka, neverím tým ľuďom, lebo to všetko si môžu vymyšľať, že by chceli ich robiť. Bacha na Nie, to je cuker. fejkový účet. Blokujem. Verte tomu, je to jej brat. Nie, Blokuje neblokujte všetko. fejkový účet. Tereska, Nie, neblokujte zatiaľ. Fejkový účet. Nech vám dá Dobre, dôkaz tak keď máš potom. dôkaz, tak ho teraz pošli na Facebook. Nie Na môj som Facebook, fake, dám. neblokujte Slavko hneď. Dobre, máš súkromný účet, daj sa na okno. Áno, daj sa na okno, keď nie si fake, lebo Tu pôjdeš na do ten bloku. Facebook mi pošli dôkazy. Tu na ten Facebook mi pošli dôkazy. To. Kúkaj, kto mi teraz poslal minútu dozadu. Sekundu dozadu, tak mi poslal žiadosť. Ukáž ľuďom. Chápete? Teraz jej počkaj, rozbalím to, počkajte. Pozerajte, kto jej poslal žiadosť. Klima, minútu dozadu mi poslal žiadosť. Ale je to on? Otvor jeho profil. Otvor Áno, to je profil. jeho. Ukáž. Stredná odborná škola technická a tu sú jeho fotky, auto. I647 FL má také auto. Neukazuj značku. To čo, však to nič sa nedopúšťam. Nedá sa ti poslať správa, Slavka. Jakže nedá sa ti poslať Jasne, správa? nie. Dá sa, všetko sa dá. Tereza, ja viem, že ma počúvaš. Vyzývam ťa k tomu, aby si zapla normálne a prišla hore ku mne na okno, ináč pôjdem do teba bomby. Vyber si. Tereza, ťa pekne varujem, zapni si pozvánky a poď hore. Tereza, prečo nechceš prísť hore na okno? Prečo si sa odpojila? Povedz to ľuďom, prečo si sa odpojila, Tereza? Neser Slavku, keď vybuchne, bude to veľmi zlé. Presne tak, Lucy. Teraz som jej napísala na WhatsApp, nech okamžite príde na okno. Ona má ešte aj vaše telefónne číslo pre Kristove ráno. To sa udialo, že Bruno, čau. To sa udialo, že sme si kecali so Slavkou, bola tu i Tereza. Ja dúmal, že to bude naozaj pohodový akože pokec, že ešte pobavíme, zabavíme, hlavne na cigánke z Trnavy. Ale nakoniec dnes nám došlo k tému, že sme začali rozobírať z oného modrého koníka až do tej chvíli. Áno, stalo sa to, že ona vykrikovala o modrým koňovi na streame. Že jej píše, nie? No a tak to celé začalo a Slavku oklamala, že... Takže na rovinu poviem, že Tereza mi podkopla nohy. Izma, buď prídeš tu, alebo začnem bomby ísť do tebe. Varujem. Máš poslednú šancu. Buď tu prídeš, alebo pôjdeš mi. Zverejním všetko, co mám. Nevolaj mi. Tu podsku ľuďom do... No kúkaj na... Si utvorím po dobrý, nevolaj mi. Zdvihnite jej, Slavka. Čo ti je? Nie, pôjdeš. Máš na to 2 minúty, že prídeš na stream. Inakšie, co mám, všetko zverejním. Áno, je s ním v Ja kontakte. sa nehanbím, ja sa za sebe nehanbím, ale ty sa máš za co Sa hanbiť. kľudni, halo. Nádych, výdych, kľud. To není halo, Slavka, lebo toto je... Tak sa aj to poviem. Lebo počúvaj ma, počúvaj, Slavka, toto je nožik do chrbta, toto sa nerobí, keď je niekto s niekým kamarát. Patrika, zobudí sa, ukludni. Tak zavri dvere v spálni. Ona aj keď bude zatvorená. Čo? Maria Bohová. Co je? Co nevidíš, že mám stream? Máš stream, hej, ale budem s tebou všetko riešiť. Počúvaj ma sem, už si zrobila veľkú tebe, že Šime vypla mi pozvánky, štúr sebe medzi nohy, Šime nám do tebe bomby. Buď prídeš na stream, alebo se pojďme ja. Ta sebe rýchlo vyber, či budeš slúchať, keď to neprídeš, ešte si frajerka si zložila, hej? Dobre.
No, ideme cez verejníc, Maria, cez kameru. Počkajte, Slavka, dajte ten účet hore, sledujem. Ja Sledujem, primite, sledujem. Toto je Tereza. Toto je život Terezy. Tak vyzerá Tereza. Toto je Tereza. Tak vyzerá v jej dome. Ježiš. Ideme dalej, Terezo. Ideš hore, či začnem zobrazovať ďalej? Sa ukľudni. Bo si normálne vypne ten stream, sa ukľudni. Tereza klamárka, áno, klame. Klame. Ísť do... Už sa nepýtaj na okienko, už si teraz ja nedám. To sa pýta na okienko. Tereza. No tak poď hore, Nerobí to? Tereza. Nerobí to? Ľudia mi píšu, že nemám to robiť. Mne šerco boli z nervoch. Tak ju dajte hore. Ona to Slavka. má sebe robí. No poď hore, Tereza. Maria by ju skarala. A Piča som jedna. zvedavý, čo povieš teraz. Ja som ticho, aj všetci budeme ticho. No tu som. Ja nemám ľudí. To co robíš so mnou? Tebe to baví? Teraz len jasný dôkaz si dala, že si smodrím. Jasný dôkaz si dala, že si smodrím lebo chodíš a robíš to sebe. Vypínaš pozvánky a robíš príjmu. Mám ísť do tebe celý stream? A však nekrič. Tu som. Ja sa šumne pýtam. Nie. Ale sa tak dám dole, No ja ti že to hovorím, že piči. nie. A ja nie som to. Tak nerob zo mne. Som s modrymkom. A čo ti tu... Nerozprávaj tu ľuďom nemu z mozgy. Slavka, Mne či nerozčuluj. ti to Či ma Neška rozčulila, ty vidíš, že aké mám nervy. A ty sebe príjdi pozvánky a ranu zo mne, hej? Tak to je teraz vece ja, či ty? Však tu je 300 ľudí pomaly na Slavka. okne. A ty robíš pred ním ranu. Zešla si z okna, vypaši pozvánky, voláš mi, na co to robíš? Na co to robíš? Keď sa chceš očistiť, povíš to tu ľuďom. Rob to tu pred ľuďami. Nie mimo, súkromne. Ja už neverím si. Ľudia, Skončila si. prestaňte robiť tu hroty, že ja som s koníkom nejaká kamoška. Ja s koníkom žiadna kamoška nie som. Však si zakoktána, na čo si vyplá Ja s pozvánky? nikým... Nie, však pozri, jak rozprávaš, aká si zakoktána. A ľudia reagujú len na základe toho, čo počuli od samého začiatku, hlavne tí, čo sa tu pripojili, respektíve boli pripojení. Na čo je potrebné robiť zo Slavky vôbec není? No na čo? No čo, Tereza? Môžem ja Slavke hovoriť? Prečo tu píšu také hroty, že ja som s koníkom rodina, alebo toto? Ja som koníka v živote Ďakujem. nevidela. Lásky kvet. Ja ti tu prisahám na moje deti, ja som s koníkom nikdy v živote nebola. Osobne nikdy. A ako by som mohla byť, keď ja som na východe, Čecho, ticho buď, a on je neviem kde, v ktorej riti. Či je v Anglicku, či v Írsku, či kde to je. Dobre, a potom prečo si vypla pozvánky? Hej, prečo si vypla pozvánky? Aký si mala na to dôvod? Teraz si hovorím, že som potrebovala odísť. Hej, potrebovala si s ním zavolať. Prečo neukážeš konverzáciu celú? Prečo Slavke nejdu zobraziť aby konverzácia? išla proti mne. Nie, Baví ťa to? nejde. Len aby si ju Nie, ty nemáš čo povedať, tak trepeš Ty jej mi. dávaj Nie, telefón, ja nejdem. Nie, mne nejde. O to zavri raz. Mňa neobviňuj, lebo ja ti neverím. A keď máš hovoriť pravdu, tak povedz pravdu, že proste si s modrým koníkom v kontakte a to je celé. Ale prečo jej to podsúvaš, keď to nie je pravda? Prečo No jej to tak ty jej to dokáž, podsúvaš? tak jej to Na silu dokáž. jej to podsúvaš. Tak jej to dokáž. Prečo to nedokážeš? Tak ja jej Prečo hovorím, to že jej nedokáže, sa ťa pýtam. Prečo by som mala jej tebe ukazovať, keď ja si to Prečo vyriešim by medzi si jej mala sebou? tebe ukazovať, si neser do píska a ukáž to, lebo modrý koník spolu s tebou na čele niečo keď čujete na Slavke, tak to ukáž. A nerob zo seba obed, lebo ty nie si v pozícii obete Ty nie teraz. si, Slavka, môžem sa ťa spýtať niečo? Rozprávaj. Slavka, môžem sa ťa... Jeffo je tvoj právnik? Jeffo je tvoj právnik, som to že ja nemôžem s nepovedala. tebou komunikovať. To hovoríš ty, ja sa potrebujem ukľudniť, za to som ticho, nech si trošku tlak vyrovnám. Ty si mi dala dosť. Na čo bolo Vieš dobre dobre, si že jak ty sa teraz so mnou zahrala.
Na čo toto je dobré robiť? Však povedz na rovinu. Áno, som s modrým koníkom v kontakte, hrajem na TikToku hru, Jeffo, buď snažím ticho, sa prosím ťa, neviem buď čo ticho. a idem do... Buď ticho, Jeffo. Nebuď ticho, A tak potom nepočúvaj daj... Ale ja nepodsúvam, ja iba hovorím to, čo si Počúvaš jej, myslím. na silu jej No tak počúvaš potom, nepravdivé no tak informácie. potom, nie nepravdivé informácie. Najprv si Áno, povedala, počúvam. že vieš jeho meno, priezvisko. Potom si povedala, že ti napísal, že keď ja pôjdem dole z okna, tak on príde hore na okno. Toto si povedala. A teraz rozprávaš, že ty s ním nie si v kontakte. Slavka, daj ma na okno. Na veľké. Vidíte, čo mi písal posledné? Daj ďalej telefon. Vidíš, čo mi písal? Tebe správajú a čo pre nich znamenáš, pošle ich do prdele, lebo ťa zničia, mňa zničia. Vidíš, niekým s telefónom vidíš, čo Jefo robí, on je nebezpečný aj sám sebe. No dobre, a daj vyššie správy a púšťaj hlasovky. Nedávaj bokom telefón, Čo mi vypisuje? Povedz mi. lebo Čo, nahrávam, lebo ti neverím a púšťaj hlasovky. Never. Ty nie si právnik. A nevypisuj mi. Dobre, koník. Nevypisuj mi nikde. Neotravuj ma. Ja neriešim teba, nerieš ani ty mňa. Dobre, ešte vyššie, úplne vyššie, od začiatku. Určite ty mne budeš rozkazovať. Poď, dvihni telefón, alebo mi zavolaj. Ešte raz. Čo si odstranila správu? Ja som vedľa. Vy giftujete Terezu mesto mne. Na čo ma giftujete ľudia? Nepotrebujem Lebo že gifty. pomýlili, bo mám prepnutý účet na tebe. Od začiatku daj konverzáciu. Nebudem dávať, prečo by som mala Aj od dávať? začiatku konverzáciu, Nedám keď to na od svedomie začiatku, čisté. Nedá, lebo Aj tam od je... začiatku. Však buď ticho. Poď sa porozprávať, len ty a ja. Prečo nedvihneš telefón, ty hrdina veľ... Vidíte, Slavka nedá od začiatku. Musíš počkať, bo si mena tlak. A nič mi neposielaj. Mňa do takých neposúvaj a neťahaj. Ja s vami nikdy nič nechcem mať. Ja som sa Áno, to vymazala, Vladík. odtrhla som sa od všetkých. Takže Tereze, láskavo dajte pokoj. Daj Ty si ďalej chcel- ten telefón, to je dobre vidieť. Urámy. A teraz ty mne posúvaš, aby ja som to posúla? Čo ma máte za bieleho konia? Choďte všetci, nedajte s takýmito vecami pokoj. Tak samo pažucky. Neotravuj ma, neposielaj mi nič. Je to Veľký hra. frajer si. Posielaš mi takéto? Keď chceš, pošli jej to sám. Ale mne do vašich neťahajte. No, Maj sa. Nie, daj vyššie správy, neskrývaj telefón. Česko, budem to riešiť ďalej. Očetko. Nie, budem to riešiť, daj vyššie správy. Nebude. Teba do toho je nič. Čo mňa To je do medzi toho mnou a nič? Slavkou. Čo mňa je do toho nič? Daj vyššie správy. Hej, a robte hroty. Nebudem dávať. Ja to ďalej posuniem Slavke. Dobre? Potom, Slavka. Ľudia, neverte jej. Ani ty, Slavka. Nikto jej neverte. No Klame. ide. A prečo? Keby si mala čisté svedomie, počúvaj ma sem, keby si mala čisté svedomie, tak ako si ukázala tie hlasovky a tie správy, tak by si ukázala aj celú konverzáciu. A mi nerozprávaj, že ty máš čisté svedomie, Ja lebo si tiež nie. nevyprosujem, ukáž mi tvoju konverzáciu s niekým. Ja ti čo si ukážem, lebo ja mám čisté svedomie. Akú chceš konverzáciu? S kým chceš konverzáciu? Hneď ju nasolím, od samého začiatku. Slavka, Tak ma môžeme neporovnávaj s tebou. v tvojom streame. Áno, na 300 strán hra. To bola dohodnutá, hej. Píšte jej tu hroty, aby verila vám. Jasné, že nám verí. Však si Áno. ukázala. Hlavne tebe, Jeffo, a hlavne tebe bude veriť. Áno, mne bude veriť. Moja zlatá, áno, urobil som, ale zmenil som sa. A poď mi vykrikovať, to je tvoja výhovorka, poď vykrikovať, toto ti ide najlepšie. Namiesto toho, aby si obhajila seba, namiesto aby si obhajila celú aktivitu, ktorú si tu zanechala, odkedy si sa na okno. Neverím ti ani to, že sa voláš Tereza Renata. Ja som sa nenajebala, mňa Slavka pozvala. V hlasovke som teraz počula, jak si povedala, mňa do ničoho neťahajte. A ty mňa do tvojich s modrým koňom neťahaj. A teraz sa vyjadruj ľuďom, lebo som ti dala na to priestor. Tu ti prisahám na moje deti. Modrý tu bol No. a dala som mu to právo, dala som mu to šancu a on nechcel rozkazovať. Jeffa dole, teba dole, sám chcel tu byť. Ho nejde. Prečo?
Prečo toto robí koník? Ja tu budem mať. A prečo toto robí koník? No Slavka, nech príde vysvetliť, prečo zhadzuje Jeffa. Tereza, Čoho zavolaj mu cez WhatsApp tak, aby sme to videli a počuli. No poď, Teraz. No, ukáž. zavolaj mu. Poď ma mu Ale zavolať. veď je zablokovaný. Zavolaj mu! Nebudem mu volať Jeffa, lebo ty mi rozkazovať nebudeš. Zavolaj mu! Nebudem mu volať, Lebo klameš. lebo klamem. Lebo tvoje konšpirácie. Ty Nie, to nie sú konšpirácie. Ty nemiel konšpirácie s tým, že by si ho mohla odblokovať a zavolať mu. Lebo toto nemá nič spoločné s konšpiráciou. Aspoň sa nauč význam slova konšpirovať, ty. Jasné, že klame, veď ja nie som sprostý, ani včerajší. Michailina, Teresa, nevolaj, choď dole, toto je komédia. Presne tak. A preto ti Slavka stále hovorí, poďme súkromne. Lebo tu ľudia budú hroti. Lebo Teresa toto, lebo Teresa... Nie som v kontakte. Čakaj, Lebo čo? ja som v kontakte, lebo ja som s tým, ja nie som v styku. Počkaj, halo. Kto je tu na okienku? Milom si tu? Slavka, prečo si nechceš súkromne potom so mnou rozprávať? Lebo ja mám teraz stream a už teraz musím rozmýšľať. Nechaj ma hovoriť. Musím rozmýšľať, že či ti mám veriť po tom všetkom, čo sa teraz tu odohralo. No, tak preto ti hovorím Keď si ma, súkromne. počkaj, keď si ma... Poď, nie, súkromne. Nie, lebo ty chceš veľa súkromného a potom ja môžem veriť ti, alebo nie, či mi ty nenahrávaš hovorí a čo on s nimi robí, buzerant, teplý, podrý. Lebo ja už teraz neverím ani tomu, lebo vypla si mi pozvánky, zo seba robila, mne si dvíhala tlak, cukor z nervov. Vieš dobre, že som diabetik, tlakár a ty si vypneš pozvánky, zídeš z okna, ignoruješ, ideš mi vyvolávať a vidíš, že ja mám stream, že ja stream nevypnem, ja 300 ľudí zo streamu za to, že ty chceš súkromne, to ti káže on, že by do tých 300 ľudí si mi dala dole, že by išli preč? Nie. Že by sa nedozvedeli pravdu a o čo ti ide? Hovor tu, ja súkromne nechcem už nič vedieť. Hovor tu. Tu ti prisahám na moje deti, že ja s koníkom v žiadnom kontakte nie som. Dobre, ale to není všetko, čo by si mala povedať, keďže Slavka ti jasne povedala, počkaj, že s tebou súkromne nechce telefonovať a chce, aby si povedala všetko tu, keďže ti už neverí. Takže poď a povedz to všetko tu. Ja budem komunikovať so Slavkou a nie s Ale tebou ona ďalej. nechce s tebou komunikovať, tak nebuď nasilná. Nie, len teba bude počúvať, čo ty jej budeš počúvať. Ja som jej povedal, však to teraz Slavka tebe povedala. Nebuď Ja som nasilná. povedala, že súkromne nejdem, že môžeš hovoriť tu. Sámo, Pažici, ja ťa ani nepoznám, takže prestaň to vypísať. Ale poznáš. Ale poznáš ho. Ale ho poznáš, bola si už viackrát na jeho streamoch, nerozprávaj mi. Nieklam si samu seba, lebo si mi hovorila, že si Samo bola je sama. teplý. Čo? Bola som, Čo je ale to? nikdy som ho negiftovala tak, jak teba, Slavka. Jezus, ty si toto mohla teraz zapotiť. Aj keď Co? bola. Ale No som iba povedala, počula. že aj keď bola u Pažického. Tereza, ty si vieš, jak sereš do pred chvíľou píska? povedala, že nechodí, nevie, kto to je a bola. Tak presne. Lebo som hovorila, A že vás giftovala viacej ako jeho. Ježiš Mária. Vidíš, tá ešte ho giftovala a teraz sa priznala. Vidíš to, čo robí ona? Negiftovala som ho práve, že Tak Slavka. teraz si to povedala, že si viacej Teraz si poslala to povedala. Slavke ako jemu. Teraz si to povedala. Teraz sama, presne, jak si povedala tú adresu toho modrého. Sama si vykričala aj adresu modrého, že máš, potom si to zatajila, dávala si sa z okna dole, lebo sme chceli vedieť pravdu. A takisto viem, že si mi povedala, že modrého toho sama Pažického, že chodíš ku nemu občas pozrieť streamy, že má pekné streamy. Pozrieť, ale nekomentuj. A teraz si povedala, že mňa si viacej giftovala, jak jeho. No to vidíš, ak si sama serieš do huby. Keď som mu poslala jedno Keď si hovorila pravdu, počúvaj, keď si hovorila pravdu, tak nepovieš, že si chodila menej giftovať sama Pažické. Dajte ho na okno, no. Dobre. Poď samo na okno. Maria, odpojte, Slavka. Maria, odpojte, však aj tak nič nehovorí. Ja sebe robím jedlo, to preto nič nevarím. Tak dajte... Aj dobre. Tak dajte hore sama. Samo pošli, že... Jej, dostávate konfety, super. Tarazo, ďakujem.
A hovorila, že ho vôbec, hovorí, že ho vôbec nepoznáš. Ale Slavka, a ja aj nebudem neverím. klamať. Ja jej neverím. Jeffo, nechaj nás. Si hovorila, ty vieš veľmi dobre. Môžeš ma nechať hovoriť? Sama si mi povedala, že na sama Pažického chodíš pozerať občas na čo mu tam hodíš. A teraz si to zopakovala. A pred chvíľou si povedala, že na sama Pažického nechodíš, ani nevieš, kto to je. Ty si uvedomuješ, čo hovoríš? Akože poznám ho len takto, čo scrollujem ty. Už sa ale už sa nemôžeš vymotať z toho, keď raz poviem, že nepoznám a zrazu ho chodím podporiť občas a teraz scrollujem iný. Nescrolluješ, bo ty scrolluješ cez všetkých ľudí. Povedz úprimne. Kto chce zajímať, toho kúkaš. Tak. No. A to robím aj ja. A povedz na rovinu, že to robíš aj ty. Hej, No. popočúvam a idem ďalej. Potom neklam, že ho No nepoznám. ale potom neklam, že sama Pažického nepoznáš, keď vieš dobre, že si ho ešte aj podporila. No, jednocentovými coinmi. No ale tak potom nerozprávaj, že ho nepoznáš. Tu Jak nejde môžeš o si to, ísť protirečiť, že ho nepoznáš, keď ho poznáš, bo si ho bola podporiť. Ale Slavka, Aj keď len takto ho poznám, že streamuje. Nepoznám ho počúvaj ma, Tereza. Ale to čo mu vravíš, ale čo mu rozprávaš, že ho nepoznáš, keď znáš, že streamuje. Presne, tu ide o princíp. Tu ide o princíp, nie o to, čo si mu poslala Kojko. Ide o princíp, že si zasekla mala. A klameš, lebo si sa narodila ako klamárka. Chápeš? Poznáš a zrazu ho poznáš. Ktorá žije klamlivý život, podvodnícky. Áno, je to tak. Jasne, Ja ty neznám, všetko vieš. Ja nebudem jej rozprávať, že aký klamlivý alebo neklamlivý, proste nech ľudia si nesete do huby, pretože klam chodí domu sám. Ja nemám rada klamstvo, lebo ja vám na klamstvo prídem. A ty, čo rozprávaš mne, ja nebudem klamať. To, co mne si povedala, ja neobracím na opačnú stranu, bo ty to tak rozprávaš. Nie. Dobre. Ja som to povedala tak, jak si mi to povedala ty. No však áno, toto hovorím, Mária. Áno, mal som modrého konia na okne a povedal, že ešte neprišiel správny čas na to, aby povedal svoje real meno. A to Slavka počula. Lebo je... 3600 ľudí videní. Čo máš 300 ľudí na to? 3600 videní, chápeš? No, lebo sú hroty to za to. Ja len počkám, ja len ti toľko poviem. Ja ti poviem, ja nebudem tajiť, ja som sa chystala zajtra ísť za tebou. A osoba, ktorá je na okienku, to dobre vie. Ja som sa chystala za tebou, ale vieš čo, ja si takou špinou nebudem si ničiť život, lebo ja keby som ti prišla tam, tak ja si nebudem robiť problém, lebo ty si narušená, si ZTP máš. A za kým si chcela ísť, buď konkrétna. Za tú čarnú. Včera mala ísť do Trnavy. Mala som všetko dohodnuté, ale som sa rozhodla, ja sa takú pôjdem. Míňaš peniazy na drahu. Robiť si problémy, lebo ja by som ti z neho Ďakujem, vyjebala Veronika. jednu. A ti na rovinu poviem. Aby som ti tak naplula na túto papuľu, že by si 4 roky neotvorila tie oči. Ale keď ma nasereš, tak do tej Trnavy pôjdem. Joj, ďakujem. Áno, klame, ja jej neverím. No poď, Tereza, sa venovať tu ľuďom v komentároch, čo ti píšu. Tereza, poď. Otlm sa. No otlm sa, Tereza, venuj sa ľuďom, odpovedaj ľuďom v komentároch. Čože to? No niečo chceš, poď sa venovať ľuďom v komentároch, čo ti píšu. Áno, vypisujú koňovi. Poď. Vieš, čo mám v ruke? Mne to jedno, si na okne. Ja hovorím venuj sa so ľuďom. Slavkou, nehovorím s tebou, Jeffo. No S jednou poď. rukou mám podopretú hlavu a s druhou mám pero. V druhej mám pero. Alebo kár v písku. Poď, venuj sa ľuďom, čo ti píšu. Hej, tak to by som nevedela ani rozprávať. Ale Slavka už ma nastrala, lebo klame a vás zavádza a manipuluje. Chápeš ma, Slavka? Prečo sa tak s ňou bavím? Co mám tak červené? Livia, ale poď sa ho opýtať. Co som také Ako sa červené? máš feeling? Poď sa Áno, máš bojí feeling. sa. No, odpovedaj. Ľuďom odpovedaj. Čo sa mám Tak bať? Špinejk sa tak, že je v nemocnici, neviem, či je v nemocnici, ale bol v nemocnici, mal COVID a Ešte toto jedno potrebujeme, jedno. Toto Dobre, ešte jedno Slavka, nech sa vyjadruje, prosím vás, Tereza. Prečo máš problém komunikovať s ľuďmi, čo ti píšu? Lebo píšu hejty, ale len sa zasmejem nad tými To hejtami. není hejt. Lebo viem, že Toto pravda je nie. Toto není hejt. Čo je hejt? Že ti povedia, že klameš? To je hejt? To je pravda. Hejt. Áno. To je hejt? To je pravda. Jeffo, Dobre, Jeffo, sa uklidnite, bo mamka ide hore cukor, sa uklidnite, bo vás kúkaj vypne. tu, jak mi vybehol cukor. Slavka, Kúkaj tu, jak mi Vláda, kúkaj, jak mi povedz mi, na vybehol. čo A do nič mňa sladké, a nič sladké nejem. Kúkaj tu, Jeffo. Mamko, ukazuješ ma.
Počuť to na hlase, no áno, som zo strata, zo všetkého, hlavne z Jeffa som zo Videl strata. si? Dobre, Videl. Ale veď je v kľude, čo rozprávate mi? Z nervov mi stúpol cukor. Ale kľud! A na čo rýpe do mňa toľko? Nerípe, tak sa vyjadruj. Rýpeš? Nerýpem. Klame. Nie, klameš, Tereza. Klameš. Toto si robila aj s Kovalikovou. Klameš. Vidíš, aj teraz je cicho. A čo sa pýtam? Tak počkajte, prídem tu z druhého účtu, lebo tento mobil mám vybitý. Hneď som... Lebo ma to brzdí a som sa ti ospravedlnila, prepač. A som si potrebovala odbehnúť, Slavka. Ako ľudia si odbehnú. A čo išla dole, Tereza? Ja ju dala dole, bo ona potrebovala odbehnúť, bola na to...